Čaká opäť veselá jarná nálada. Zima je preč a jar už naplno kráľuje. Všetko ožíva, vtáčiky sa vracajú a deti majú opäť dôvod na radosť. Deti z Čajkova vám ukážu, ako vyzerá jar ich očami. Farebná, hravá a plná života. A možno si pri nich uvedomíme, že radosť sa skrýva aj v maličkostiach, ktoré často prehliadame. Zvedavé lienky a pásmo prileteli vtáčiky pod vedením Anety Karačovniovej. Ci życzę, taki maliczki, powiedz nam ci życzę, a kłosy ma, a
Čižiče, vtáčik maličký, povedz na čižiče, ako rastie mak. Aj tak rastie mak, aj tak rastie mak, aj tak rastie mak, aj tak rastie mak. Čižiče, čižiče, vtáčik maličký, povedz na čižiče, ako kvitne mak. Aj tak kvitne mak, aj tak kvitne mak, aj tak kvitne mak, aj tak kvitne mak. Čižiče, čižiče, vtáčik maličký, povedz na čižiče, ako melú mak. Aj tak melú mak, aj tak melú mak, aj tak melú mak, aj tak melú mak. Čižiče, čižiče, vtáčik maličký, povedz na čižiče, ako jedia mak. Aj tak jedia mak, aj tak jedia mak, aj tak jedia mak, aj tak jedia mak. Nesiem vám konály diali, nech sa vám všetkým dobre dali. Stužky falebné naň uviažeme a javu spoločne privítame. Slniečko zlaté, tú stužku máš, na javnej ceste nám radosť dáš. Stužku na plán uviažeme, nech nám plyne diali, nech sa smeje. Nerozkvitne zelený háj a nech je tu krásna jar. Vedela, kde si kuče podela, tá dala, švábe ušuchalo, aby králu orovníka, aby tráva rásla, tráva zelená, výše kolena. Sedí baba koši, od vajíčka prosí, dajte ženy, dajte, malované vajíče, a keď mi ho nedáte, nebúva husikáka, ani svetky kotoráka, ani malé deti spať, budete ich kolísať. Nám nedela, kde si kuče podela, tá dala, švárnemu šuhajovi, aby kránu odomýkal, aby tráva rástla, tráva zelená, výše kolena. Sedí baba v koši, o vajíčka prosí, dajte ženy, dajte, malované vajíče, a keď mi ho nedáte, nebúva husikára, ani svetky kotoráka, ani malé deti spať, budete ich kolísať. Kovskom kolísku. Prehliadke ľudovej slovesnosti detí materských škôl v mieste, kde sa bude spievať, tancovať, smiať a možno si aj trochu zaspomíname. Pretože to, čo dnes uvidíte, nie je len program. Je to kúsok detstva. Vážení hostia, milí rodičia, starí rodičia, ale aj milé deti. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal tu v Starej spoločenského domu v Tomačoch na dnešnom podujatí pod názvom Tekovské koliesko. Keď sa vám pravička míne, pôjdeme
najkrajšie oslavy sú tie, ktoré prichádzajú po poctivej námahe. Tak ich privítajme v pásme Dožiky pod vedením Daniely Benčatovej. No, po takej práci by si tie dožitky zaslúžil asi každý z nás. Však ďakujeme za krásnu pripomienku toho, že radosť práce chutí najlepšie. A teraz sa opäť presunieme na deň. Ale tento raz jarnú, sviežu, rozvoňanú. Slnko svieti, tráva rastie a deti, tie už dávno vybehli von. Budú sa hrať, spievať a ukáže nám už radosť sa dá nájsť aj v tých najobyčajnejších chvíľach. A že možno práve tie najobyčajnejšie chvíle sú nakoniec tie najkrajšie. Mršú lúčiť komače a ich pásmo na zelenej lúke veselé pod vedením Diany Tancovala víso, až sa trasie. Tancovala víso, až sa trasie. Zatancovať. Dievčatá majú vence z kvetov a v očiach veľké sny. Každá chce vedieť, čo ju čaká. To bude ten jej výpoveď. A či raz zaznie aj svadobná pieseň. Trochu tajomstva, trochu nádeje a veľa detskej fantázie. Presne to vás čaká. Meši starých tekov a ich svetojanský venček pod vedením Hany Krúpovej. Veselá jarná nálada. Zima je preč a jar už naplno kráľuje. Všetko ožíva, vtáčiky sa vracajú a deti majú opäť dôvod na radosť. Deti z Čajkova vám ukážu, ako vyzerá jar ich očami. Farebná, hravá a plná života. A možno si pri nich uvedomíme, že radosť sa skrýva aj v maličkostiach, ktoré často prehliadame. Zvedavé lienky a pásmo prileteli vtáčiky pod vedením Anety Karačovniovej. Keď
Čižiče, táčik maličký, povedz na čižiče, ako sejú ma. Aj tak sejú ma, aj tak sejú ma, aj tak sejú ma, aj tak sejú ma. Čižiče, čižiče, táčik maličký, povedz na čižiče, ako rastie ma. Aj tak rastie ma, aj tak rastie ma, aj tak rastie ma, aj tak rastie ma. Čižiče, čižiče, táčik maličký, povedz na čižiče, ako kvitne ma. Aj tak kvitne ma, aj tak kvitne ma, aj tak kvitne ma, aj tak kvitne ma. Čižiče, čižiče, táčik maličký, povedz na čižiče, ako melú ma. Aj tak melú ma, aj tak melú ma, aj tak melú ma, aj tak melú ma. Čižiče, čižiče, táčik maličký, povedz na čižiče, ako jedia ma. Aj tak jedia ma, aj tak jedia ma, aj tak jedia ma, aj tak jedia ma. Nesiem vám konály diali, nech sa vám všetkým dobre dali. Stúžky falebné naň uviažeme a jav spoločne privítame. Slniečko zlaté, tú stúžku máš, na javnej ceste nám radosť dáš. Stúžku nám uviažeme, nech nám kvitne žiari, nech sa smeje. Nech rozkvitne zelený háj a nech je tu krásna jar. Vedela, kde si kuče podiela, tá dala, šváne ušuchalo, aby krávu orovníka, aby tráva rásla, tráva zelená, výše kolena, sedí baba koši, od vajíčka prosí, dajte ženy, dajte, malované vajíce, a keď mi ho nedáte, nebúva husikáka, ani slepý kotoráka, ani malé deti spať, budete ich kolísať. Mám nedela, kde si kuče podiela, tá dala, švárne ušuchajovi, aby kránu odolíkal, aby tráva rásla, tráva zelená, výše kolena, sedí baba v koši, o vajíčka prosí, dajte ženy, dajte, malované vajíče, a keď mi ho nedáte, nebúva husikára, ani slepý kotoráka, ani malé deti spať, budete ich kolísať. Na záver niečo, čo majú všetci radi. Spev, ktorý sa zmení na tanec. A tanec, ktorý vás nenechá sedieť pokojne. Trochu šibalstva, trochu prekárania.
ale hlavne veľa radosti. Uvidíte, ako sa z piesni stane hra, z hry tanec a z tanca čistá energia, ktorá vás určite strhne. Materská škola Rybník a pásmo spevom k tancu pripravila Stanislava Chlebová a solistky Tatianku Tuhu a Kristýnku Kvašajovú aj doprevádza na helikopter. Powiem wam hádanku. Stojí dom, pôjdete v ňom. Nikde okna, nikde dvere, ako vidú von. Čo je to? Machovica! Cipovička, mak. Ale najmä čo robili? Robili to s radosťou, ktorá sa nedá naučiť, iba cítiť. A práve toto radosť je táto najcennejšia, čo nám dnes odovzdali. Možno sme si pri nich spomenuli na vlastné detstvo, na lúky, pesničky, na časy, keď bolo všetko jednoduchšie a úprimnejšie. A možno sme si uvedomili, aké je dôležité tieto tradície nielen uchovávať, ale aj odovzdávať ďalej. Práve tak, ako to robia tieto deti. Veľké poďakovanie patrí všetkým účinkujúcim a deťom za ich odvahu a krásne vystúpenie. Materská škola Kozárovce. Materská škola Nová Dedina.
Materská škola tlumačení. Materská škola Starý Tekov. Materská škola Čajkov. Materská škola Rybník. A samozrejme tých, ktorí sa predstavia v záverečnej pesničke Detská ľudová hudba Zúškáči pod vedením Nikoly Jakubíkovej. Záver vás chceme pozvať, aby sme sa ešte na chvíľu spojili všetci spolu piesňou, ktorá patrí k detstvu rovnako ako dnešný deň. Čižíček, čižíček, vtáčik maličký. Za hudobného doprovodu detskej ľudovej hudby Zúškáčik tlumačí. Nech teda ešte raz zaznie spev. A nech si domov odnesieme kúsok tej dnešnej radosti. Ďakujeme, že ste boli s nami. Učím sa s vami aj ja, Viki Bromovská, a prajem príjemný zvyšok nedeľného popoludnia.